Takže čaute ľudia, Čaute. zdravím vás tu super bratia. Prvýkrát hráme vlastne NHL a NHL 15. áno, a som tu aj s mojim bratrancom, ako sa už predstavil. Áno. A ideme hrať ja za Švédsko. A ja za Slovensko. Švédsko je štatisticovo lepšie. Švédsko je štatisticovo lepšie, ale ja to vyhrám. Lebo tuto môj super je slabý. Áno. A ideme na to! Ideme na to! Švédsko, Slovensko. Je nás zase ja, samozrejme, a každý. No to je pravda, môj bratranec vie lepšie hrať. Áno, ako to skoro vôbec nehrávam, ale áno. A ja ešte menej, takže si myslím. Jak sa to robí? Offside. Ja sa zbijem, ťa, Ja sa ale... zbijem. Jasné. Zvláštne to hrá s takou tu podmanu. Extrémne. No a ja si myslím. My väčšinou nehráme takto proti sebe. Pravda. Lebo... Ďalší offside. Lebo sa bojí, že by prehral. Dobre sa na to teraz naše dole. Chceme naše do betónu iba. Áno, takto sa dávajú góly. Očistíme hokejačku a vyhrávame 1-0. Si slabý. Si. Joj. Počkaj, jak sa robí tá kľúčka? Pamätám si iba tuto. Nie. Jasné. To je Sme sa o futbale. Alo. Zas. Nie, už to nechaj. Teraz. Poď sa na to. Yes. Ty kokos. Hosa. Už nemá. Jasné, zas nás búraj. Postavím sa, potom zase hneď letím na zem. Teraz zas. Jasné, furt ma búraj. Nie, ty mňa. Ojoj, zlá nahrávka. Ty kokos. Tak. To je. Daj! Nie. Je pravda. Ty kokos, poď ešte. Stihol puk. A ideme na to. Ty. Gól! Dal si gól. No, keby bolo, tak to je vraj. Oblížeme lac. Ale ani sa nečukujem, lebo ja to fakt moc neviem hrať. Nevyhováraj sa. Takže chlapci poučte. Nie. Chlapci, hráte dobre. My vám veríme, fandíme každý zápas. Jasné? Ešte len to poviem, môžeme dostali trest. Sme Slováci. Prečo by sme mali prijať Švédom napríklad? No, iba keď za nich hrám tejto teraz. Je to teraz, no? Tak to bolo fajné. Slavkovský. Slavkovský to ani nie je. Ešte keď nehral. Tak to je roku 2015 a dnes. A toto není dohodnuté, že by máme Slovensko vyhráme, toto proste len, ja neviem hrať. 5 sekúnd. To je to tretím. Dáme tomu, ja si dám Polsko, on si dá Slovensko a uvidíte, že aj tak či tak vyhrám ja. Tak, no. Počúvaj, teba zachráňuje bránka na piče. No. Brankár, vynikajúci.